Takže máme tu deň 3. Práve som dokončil video. Čo ono, akože prvý deň. Tak teraz pôjdem pravdepodobne asi kosiť záhradu. Toto necháme asi iba tu. Toto tam. No. Takže ma uvidíte pravdepodobne kosiť. Tak zatiaľ doví. Tak teraz idem kosiť, pravda, že? Áno, celý tento dvor. Tam. No, a tak. Takže sa vám ohlášim, jak budeme sa kosené. No, zatiaľ doví. Takže práve som dokosil, ako môžete vidieť. Teraz idem na tomto stroji kosiť celú záhradu. A potom na tejto už iba také vykosovačky, kde s týmto traktorom nedojdeme. Takže tak. Takže tá sa vám ozvem, keď uvidím ešte kde. Takže sa zatiaľ majte. S Pánom Bohom ostávajte. Stiga, áno, veľmi dobrá značka. No, takže všetko je pokosené už, hotovo. No, a teraz čo? No predsa nájsť, tak však je, predsa je 12:53. Tu máme už polievku, no, tak ideme jesť. Na čom ohlašujem znoveši. Už som mi najezený, už všetko je dobré. Už z autobusom sme prišli. A teraz si už máme stretnúť. No, táto tak. Takže ideme. A potom čo mu ohlášim. No a tuto sme preskúmavali starú nemocnicu a z tohto bude samostatný diel na YouTube. Takže určite sledujte tento kanál aj naďalej. No to taká... A nepreš mi to ústo, ty. No však, to tému rečujem pred tebou. To beriem domu. Hej, to ešte kedy si vysel. There is bedroom. Na tomto dvom je iba tu. Teraz sa presúvame do... Kde presúvame? Do Fildera. Filder. No však tam, však poviem, ne? No. Do pusteného do domu. No. Domu, tak do pusteného. To je ešte dom? Hej, bez domov si tam žijú. No to tam presne sa presúvame. A tam sú. Čo tam sú? Že normálne, nie je jak tu na životnici. Že možno tam nejakého stretneme. To nevadí. To majú také podzemie. Že stretneme tam bez domovcov, hej? Áno. No, tak z toho bude ďalší kontent, máte sa na čo tešiť. Kde je tam taký dom? Akže reálnejší dom? No nie, bytovka celá. No, takže... Čo sme mu povedali, nepoznali. Už Sme povedali normálne, že dvoch. Si kokos. No, už sa približujeme A sa nevedel. k ďalšiemu opustenému totému domu, že vraj. Môžeš ukázať Filder. Co? Môžeš ukázať Filder. Toto je fľurdel. To je prdel. Toto je prdel.
Čo to je? Budeme to nazývať tak, bo toto fludel, to je také divné. Ty si fluder, ty prdel. No čistička vody, tak povedal, že vraj. Ty štítka. No, tá. Čo vám ohlášam, keď pri tom mieste budem tadovi. No. Ale mne, hej. Tak, Poďte, ja vás dobehnem. On uteká. natáčaj. Sám sa za potom vyštíš. Vidíš, aká cestička tu je? To vidno, že bezdomovci chodia. Aj tam hore máš, že poješ dnu. Počúvajte, choďte tam už a čakajte ma za bránou, ale točte sa. A mi treba šťať strašne. Super. Mi treba srať, nešťať. Ja nie som posratý, keby si chcel vedieť. Potom takto. A to musím vypípať. Tam hore na druhom poschodí. No. Tak. Tam sa chystáme ísť. Musíme preskočiť túto onu. Haló? Ty si posratý, ak máš sa stanica. Skade tu chodí bez domov? Nie, tam majú hore taký plot roztrhnutý. Stade by sa dalo ísť. No neviem, nejdem asi domov. Ne, ja točíš posratý. Však tu prelezím. No. Sa bojíš, či ja mám ísť za Je tam záchod. Ale fakt, Lukáš, to je to. Hej, choď! Keby spadol ti mobil? Trefa do černého. Ja neverím, on tu je. Dnes navštívame to? Ne, hej si. Hej? Hej. Veľmi? Také dve čary tam máš. Test? Už ne. Môj ďalej, bo som zdravý. Nie, ja nezdravím. Ja nechcem zleva. Pokrýva. Hej, to vypípaš. Keď ty mi nebereš moje meno na pačadlo. Presne, dávaš ty choď prvý. A z tejto ďalšej preskúmavačky, v ktorej sa stala vážne nečakaná vec, bude tiež samostatné video, takže sa máte na čo tešiť. Čomu sa bojíte z posledných hasla? Teraz ma strčíš. Tak vám ohlašujem. Už sme boli na nakupoch, že HP sa tak hanbí. Tak sa hanbí opýtať cudzích ľudí. Hej no, on sa tak hanbí. O RTX. Jeden RTX sa Ani mi fakt, on sa tak hanbí. Vidíte, aké auto Tak tam ale je pekné? neonatáčaj. Však ísť známok. To je pekné auto, čo? No, tak sa hanbí strašne. No. Už príde, neviem. A teraz, Jaro, kde ideme? Domov. Nie, neklam. Sa nájsť. Presne Do tak. McDonaldu, lebo tu spíska máme McDonald. Abo aspoň budeme mať. Práve, No. možno. Čo ty strieľam? No, tak ideme ešte nájsť. Takže vám ohlášim nejak. Hej. Ešte vám ohlášim, keď sa ten šéf prestane hanbiť. Ako? Ešte vám Hej, no ohlášim. tak sa prestaň hanbiť, ty. No sa prestane hanbiť. ukazoval ten strom, Jaro. Tu tam na parkovisku, toto je hrozné, jak sa hanbia. To sa tak hanbí. Hej no. No, takže vám ohlášim, jak on to, že prestane hanbiť. Ale nie. Takže vám ohlášim, jak... Si koľkokrát to povieš? Neviem. Teraz vám ohlasím. Tak ešte pôjdeme nájsť. Takže vám potom ohlášim. Sa vám ohlasujem. No, že už tu už tu ideme. Sme si objednali. A ideme jesť. Tomáš. Ideme jesť čo? John Marianik 2. To nevadí. No, čo vám ohlášim, keď budú tu jedlo. A už máme tu papanie. Iba tento chlapec nič nemá. Čakám. Tam Jaro má podbradník, ale... Sa ešte ukáž seba, ty. Čo však nič? Čo však ja nič nemám, čo? Tam mal Jaro, vidíte, jak to rýchlo dal dole kvôli videu. Jaro teraz to... A už je okýdal. Tak.
Dolíte, som okydaný už teraz. Veď čo mi dáš na karty? Ja som. On ti pozerám na karty? No, ja to dojedol. Ja som to tiež, bo mi to glupoty porobili. Aha, teraz. Tak to dám. Sa mi nesmej. Pošlo. Už sme dojedli. Ach bože, Tomáš. Už sme dojedli a áno. Nie, to jedno, mám No, a ono. A teraz neviem, čo ideme robiť. volať, to nulu masáž. To bolo pekne víno. A toto je lupiny všetky. Ja nemám ani jednu. Videl som veľa. Korean, neviem. No, tá ideme. Sme v našej škole a táto je zarosnuté pre pána Jana. Táto. No, tak to je úžas toto. Chceš vidieť, počkej, neviem, jak to vlastne to bolo. A na korone to bolo, ne? Ale to. Všetko tu boli? A všetko úplne teraz nebolo. Tam je môj biro. Mi spadol. Toto tam? Tak sa chodili zvoní na telocvičnú. Tam, da komu spadol bírel. Tak toto je úžas toto. Ako to tu nechali zarasť. Toto fakt. Toto už je... Čo mu tam nemá ísť? Toto už fakt je čo povedať. Tam je. Chápeš? A toto všetko chcú s nami potom dobehnúť za rok. Na oných, na THDčku. A kamera akurát na nás kúka. Pohoda, ne? A už policajti idú po nás. Natáčaš v školskom areáli, to je poznámka. I don't care. No, ako sa vyjadriš na areál školy? Teraz ste vyzerá to tak, keby tu nikto 20 roky nebol, to sme tu boli pred 3 týždňami. A ty? Tiež tak je Jaro. Jaro, to už nie sú 3 týždne, to sú 5 týždne. No to 5, bože. Toto je úžas, toto, jak to nechajú tak zarasť. To mňa udivuje. Ja už neviem, či ty si tiktoker, youtuber, twitter. Ja som všetko dokopy, len auru nemám. Tiktoker, youtuber. Takže tak. Instagram, Facebook, Twitter. Keď urobíme fotečku, Hlavne, že robíš video. však dá sa aj fotkať si video, ty. To tak. Opa. No natoč ten bordel, čo máš v strojčejku, to máš. Ukáž? No, natáčam. Ale ten, čo máš ty. Zasa šiel, mám sa. No. No, povedzte situáciu, aká nastala. Reklamu takže. nebudeme robiť reklamu. No, dobre, ti zakryjem. Tak. Oj, čo sa stalo? On všetko musí natáčať. Ale to je na vodíček. No, rečuj, nikoho nezajme toto tvoje reči. Reči, čo sa stalo? No takže, Tomášovi, ty hovor, nech sa páči. Tomáš robil blbosti, He, zobral šultovku a hodil ju. Rovno. čo tam? Budeš napodobne to hodil. A ty s kamerou. Hodil ju a Tomáš. Jaj. No. Hodil ju na živý plot. Toto nebol živý plot, Viac za ňou dá, nie? to boli tujky také. To bolo iba živý. To boli tujky. Tu je teda. Samozrejme, najlepšie, čo nás napadlo, je zlomiť krak hneď pri Okresnom úrade. Samozrejme, každý sa nás kúkal. Bohužiaľ, nemáme natočené. Mám natočené, jak sme lomili krak. Náš drahý Tomáš Gonda.
Tento chlapec mi musí poslať. Najprv. A samozrejme, ja s Tomášom Gondom museli sme sa vkradnúť na cudzí pozemok. Nemali sme čo. Troška vytrhnúť plod, ale to pôjde. Trošku poničiť plod. Troška poničiť plod, ale iba troška, takže by nikto nevidel. Potom sme tam dali kangu, takže pohoda. Obety museli byť zrobené. Tomáš úplne do krákoch sa tam hodil. Keby ste tam boli, táto ešte vidno. Behaj odfotiť kraky ešte. Abo ty odfoť, lebo ich nazad. Áno. V zdlhavom boji proti krákom. Proti amnézii. Vyzeralo, že kráky vyhrali. A si získal kolu. A kto vyhral nakoniec? Ja. Nakoniec. Ja som to našiel. Jaroslav Macejko, samozrejme. Že on to nenašiel. Zachránil šiltovku, ktorá sa ani nedala napočítať na prstoch, koľko stála. Ani 10. Ani 10 sa napočítať. Ani 10. No a Zazviac. nakoniec sme skončili tu na Áno. Čo natáči všetko? A tak išla šildovka tam. Takže je to pravda, no. Takže taká situácia nastala teraz. Čo robíš? Pri zmrzline sme. Aj keď sme sebe zmrzlinu nekúpili, hej, že túto Coca-Colu si kúpil, ktorá stála 2 €. Ja tu jem toto. Milka Čoko, či jak sa to volá. Neukáž seba. Ukáž sa. No, tak ešte tam mám. No a tak. Tak už. Večerné mesto, taká večerná atmosféra. Večerné mesto. 20 Večer mi sa natočil si červenú. To nikoho nebude zaujímať. No, to tak. Večerné mesto a zazumoval na semafor. Však tam na lampy, ty som zazumoval. Tam. Čistý. No, takže tak. Takže vám ohlášim v autobuse. Keď nezabudnú. Keď nezabudnú. Ale tu bol naozaj na to, že tu bol na to. To není náš autobus, hej toto. Viem, ale som chcel, že tu by kontinuálne. Dobre, dobre. To teraz som za zvon s Jasonom teda. No však, pozrite, teraz sa otočíme. Mám jeho bicykel, každopádne. Elektrický, čučuj. No, to takto hučí to jak motor elektrický. Ešte väčší ťah. No, ukážeme ho vám. No, máme tu i Jasona. Ani ho nevidno v tej tme. Takže vám ohlášim, neviem, ešte takedy uvidím.